Čaute, som v prírode, som doma. Toto sú zebry, príbuzné koňom. Presne tak sa dorozumievame. Teraz asi ma vetri. To by som vám iné povedal, sme v zoologickej záhrade v Bratislave a môžete to vidieť po ľavej strane. A už to odišlo. Takže takto. Dneska sme tu, pozeráme si koníky, opice, pozdravujem opice, všetky opice na svete, sú tu moji príbuzní. A takto. Dnes by som rád spomenul, som v živote ešte nespomínal Jackpot Clothing a Nuda Von Entertainment. Nosím Jackpot Clothing a robím pre Nuda Von Entertainment a strašne rýchlo rozprávam. Ale to je úplne jedno, lebo všetci mi rozumiete a viete, o čom rozprávam. William Sabo a ja chystáme veľa vecí a to vám viac nepoviem o tom, ale čakajte veľa vecí, strašne veľa vecí, mŕte veci a vlastne takto. Až spoza riavy, kde krovín mítor zjedli nami, kto zadrúzgotal, prosto mi začernal sa prichl hlavy.